Potraviny kraj vám prinášajú život bez obmedzení. Seriál dialogov o potravinovej intolerancii. Praženica, Omeleta, polské oko a iné chuťovky z vajec sú so súčasťou slovenského jedálnička. Napriek tomu, že obsahujú veľa prospešných bielkovín, pre niektorých ľudí môže byť ich konzumácia toxická. Preto sa dnes naučíme, ako často a u koho sa alergia na vajcia vyskytuje, aké má prejavy u detí a u dospelých a ako prebieha samotná liečba. Na všetky otázky si odpovieme v ďalšom dieli seriálu z projektu Život bez obmedzení, ktorý prináša sieť moderných slovenských potravín kraj. Rozprávať sa budeme s odbornou garantkou projektu, doktorkou Zuzanou Abafiovou z Ambulancie klinickej imunológie a alergológie Imuline. Pani doktorka, aká časta je alergia na vajíčko a chcem sa opýtať, týka sa aj bielka, aj žltka? Po alergii na bielkovinu krávského mlieka vajíčko predstavuje druhý najčastejší alergén, ktorý spôsobuje prejavy potravinovej alergie. Výskyt v závislosti od jednotlivých štúdí je od 0,5 do 2,5%, ale napríklad na základe subjektívneho hodnotenia pacientom je toto percento o mnoho vyššie, je to viac ako 7%. Viacej sa s ňou stretávame u dojčiat a malých detí, ako napríklad u starších detí a dospelých. Zvýšený výskyt je hlavne u detí s atopickým exémom, a čo sa týka tej druhej časti otázky, ste sa pýtali, či sa týka bielka a žltka. Vajčko obsahuje okolo 30 rôznych druhov bielkovín, rozdielne sú v bielku a v žltku a z nich sú niektoré alergenejšie ako iné. Niektoré sa ničia varom, ale častejšie sa napríklad stretávame s alergiou na bielok oproti žltku. Tie najčastejšie také alergény to sú alergény ovomukoid, ovotransferín alebo zo žltka lizozín. Zrejme najmä rodičov bude zaujímať, ako sa alergia na vajce prejavuje u dieťaťa. U dieťatka tie prejavy sa objavia väčšinou okolo 10. mesiaca života. Väčšinou to súvisí aj teda so zavádzaním. A čo sa týka u vajíčka, tými najčastejšími klinickými prejavmi sú hlavne kožné prejavy, potom sú to opuchové stavy alebo napríklad vrácanie. Tieto sa objavujú pomerne skoro po jeho požití. Je to väčšinou veľmi krátku dobu, aj podľa anamnézy, rodičia to tak popisujú, väčšinou je to do 30 minút až do 2 hodín po jeho požití. Vajčko môže spôsobiť aj veľmi závažnú, teda anafylaktickú reakciu. Sú možné však aj neskôršie reakcie, po viac ako 24 hodinách. Tam je úplne iný mechanizmus vzniku ako pri tých skorých reakciách. Tie prejavy sú skôr teda zo strany zažívacieho traktu, môžu sa objaviť krvavé stolice, prejavy alergického zápalu pažeráku, ďalej to môžu byť aj prejavy zo strany dýchacích ciest, prejavy astmy. A k tým neskôrším prejavom môžu patriť aj kožné prejavy, ale úplne iného charakteru ako tie akutné. Pri tých akutných väčšinou je to akutný vysev výrážky a rôzneho charakteru pri tých oneskorených sú to skôr prejavy atopického exému. Napríklad surové, menej upravované vajce, napríklad vo forme práženice, spôsobujú závažnejšie reakcie ako napríklad vajce, ktoré je dobre teplne upravené, napríklad vo forme bábovky alebo mafinov. Je pravda, že tieto deti nemôžu byť zaočkované niektorými typmi vakcín a ak áno, o ktorých vakcínach je reč? Je pravdou, že niektoré očkovacie látky obsahujú stopy vaječných bielkovín. Napríklad z tých povinných očkovacích látok je to MMR vakcína Mums morbili rubella. Ďalej sa jedná o vakcínu proti chrípke. Obsah týchto bielkovín je však tak zanedbateľný a väčšinou nie je skutočná kontraindikácia k očkovaniu u týchto pacientov aj alergických na vajíčkoch. My sa stále žiaľ v praxi stretávame s pacientami, ktorí sú k nám odosielaní na vyšetrenie z dôvodu rôznych pozitívnych nálezov, hlavne laboratórnych testov na bielkovinu vajíčka, ktorá sa náhodne niekde našla. A máme sa vyjadriť k očkovaniu. Niekedy stačí rodičovi naozaj položiť tú úplne jednoduchú sedliackú otázku, či dieťa konzumuje práženicu, výrebky z vajec a rodič odpovie áno a máte úplne jasnú odpoveď bez použitia iných zbytočných vyšetrovacích metód, bez odberov krvi. Samozrejme, je to zbytočná záťaž pre naše ambulancie a potom nemáme dostatok priestoru na iných závažnejších pacientov. Čo sa týka trošku iného prístupu, máme napríklad už k vakcíne na žltú zimnicu. To je však veľmi malé percento vaječných alergikov v našej krajine, ktorí by mali byť alebo musia byť z dôvodu cestovateľské anamnézy zaočkovaní. V prípade závažnejšie alergie na vajce alebo kuraciu bielkovinu sa odporúča taký individuálny prístup na základe tých aktuálnych odporúčaní a podobne je to aj s očkovaním proti beznote. Tu však je možný podať iný typ vakcíny, ktorá nie je absolútne kultivovaná na bunkách tých kuracích embryí. Je u detí, ktoré majú alergiu na vajíčko, väčšia pravdepodobnosť, že budú mať, povedzme, alergiu aj na iné alergény? Áno, čo sa týka práve u týchto detí s vaječnou alergiou je zvýšené riziko vývoja klasickej alergie na rôzne iné inhalačné alergény a na vývoj astmy. Ako sa diagnostikuje alergia na vajce? Znovu, ako u všetkých ostatných alergí, veľmi veľa nám povie anamnéza a hlavne v tej prípade akutnej reakcie už rodič sám nám hovorí diagnózu. Potom my ju už len verifikujeme z laboratórnych testov alebo kožných testov. Kožné testy robíme buď teda štandardizovanými potravinovými alergénmi, ale je možné použiť napríklad aj varené surové vajíčko, pri kožných testoch vlastne vpravujeme alergen podkožne, odratávame veľkosť vzniknutého púpenca. Čo sa týka tej laboratórnej diagnostiky, tam nám môže pomôcť hlavne v identifikácii, o akú bielkovinu sa jedná a niekedy podľa toho, o aký typ bielkoviny sa jedná, sa vieme vyjadriť následne k prognoze, vieme na základe týchto testov povedať pri ich kontrole, či už nastal čas pravdepodobnej tolerancie tej vaječnej bielkoviny, napríklad vo forme prepečenia alebo vo varenej forme. Tu by som ešte chcela napríklad zdôrazniť, že diagnozu alergie na vajce nie je možné stanoviť len na základe pozitivity laboratórnych alebo kožných testov, lebo napríklad veľa detských alergíkov, hlavne detí s prejavmi atopického exému, môžu v tých laboratórnych testoch alebo kožných testoch vykazovať pozitivitu, takzvanú tú senzibilizáciu, o tom sme tiež hovorili, a pritom bežne tolerujú vajce, nezhoršuje sa im exém alebo iné prejavy a nie je nutné ho z jedálnička vysadiť. Čiže vždycky to treba veľmi dávať súvislosť s tou diagnostiky, nielen laboratórnych testov, ale naozaj s klinickými prejavmi. Spomenuli ste prognózu. Aká je v prípade tejto alergie? Alergie na vajíčko. Asi polovica detí vyrastie z alergie na vajíčko do tých troch rokov, dve tretiny detí do 7 rokov. A ešte väčšie percento detí ho toleruje v tých pečených produktoch, to ako napríklad teda máfiny, koláče. Čo sa týka rizika pretrvávania, je prítomnosť alergie na inú potravinu, iného alergického ochorenia. Deti s prejavmi atopického exému majú väčšie riziko pretrvávania alergie na vajíčko. Potom to riziko pretrvávania alergie na vajíčko je hlavne, ak sú vysoké hladiny tých alergénov v krvných testoch. Hlavne sa jedná o bielkovinu ovomukoid. A ešte by som k tomu chcela povedať, že ak je už tá tolerancia navodená, Niektorí autori navrhujú pravidelnú konzumáciu potravín s obsahom vajíčka ako prevenciu vzniku novej precitlivelosti. Môže sa tento typ alergie vyskytnúť aj u dospelých ľudí, respektíve až v dospelosti? Môže, ale je to skôr zriedkavosťou. riedkavosťou. Ak sa objaví, väčšinou na rozdiel od tých detí, persistuje a vyhastí na len výnimočne. V podstate veľmi často sa jedná o pretrvávanie alergie, ktorá vznikla už v detstve, alebo môže to byť teda aj alergia, nastupujú sa v dospelosti. Rizikovejší sú napríklad pracovníci potravinárskeho priemyslu alebo farmaceutického priemyslu, ktoré prichádzajú vlastne do kontaktu s týmito alergérmi. Potraviny v obchodoch majú rôzne zloženie. Pod akými názvami sa v nich môže ukrývať vaječná bielkovina? Na čo by sme si počas nákupu mali dávať pozor? Môže to byť skutočne pod rôznymi názvami, nemusí to byť, že potravina obsahuje vaječný bielok alebo žltok, tak to je jasne je napísané. Môže tam byť napísané, že obsahuje livetín, lecitín, ovalbumín, vitelín, albumín, lizozín. Napríklad, čo sa týka lecitínu, je to bielkovina, ktorá sa nachádza v žltku a má emulgačné, antioxidačné vlastnosti a používa sa v potravinárskom priemysle na to, aby spomalovala žltnutie alebo napríklad tvrdnutie chleba, zabraňuje napríklad praskaniu oleja pri vysmážaní, zvlhčuje žuvačky a preto sa môže nachádzať v rôznych pekárenských mliečných produktoch, ale napríklad aj v žuvačkách, lentilkách. Potom napríklad taký lizozim je zase konzervačné aditívum z bielku slepačích vajec a používa sa napríklad na konzerváciu syrov. Pani doktorka, v prípade, že som alergická na vajíčko, môže sa u mňa vyskytnúť napríklad aj alergia na kuracie meso? Môže, ale je vzácná. Väčšinou sa objavuje ako súčasť tzv. syndromu vajce vták. príčinným alergénom je termolabilný inhalačný a potravinový alergen, volá sa kurací sérový albumín alebo alfalivetín a tento sa primárne nachádza v kuracom mese a sekundárne teda v žltku a perí. Má pomerne vysokú mieru skríženej reaktivity medzi rôznymi vtáčimi druhmi. Senzibilizácia by mala najskôr sa prejaviť alergiou zo strany dýchacieho systému pri kontakte s táčim perí, napríklad nádchou, astmou a až následne klinickými prejavmi po požití menej upraveného hydinového mesa vajca, ale je možná aj opačná reakcia. Ak je pacient alergický na slepačie vajce, môže konzumovať aj vajcia iných druhov vtákov? Dominantným alergenom vaječného bielku je ovomukoid a ten vykazuje pomerne skriženú vysokú reaktivitu s podobným bielkovinami ostatných vtáčich druhov. Jedná sa o termostabilnú bielkovinu, to znamená, že je odolná voči teplu, a jeho vysoké hladiny sú rizikovým faktorom pretrvávania alergie na vajce aj na teplne upravované vajce. Z tohto dôvodu tejto skríženej reaktivity náhrada vajec inými vajcami napríklad kačacimi, husacími, pštrosimi alebo prepoličími nie je odporúčaná. Pani doktorka, čo zaujímavé si vieme ešte o tejto alergii, o alergii na vajíčko povedať? Ešte takým zhrnutím je, že vlastne to surové, teplne upravované vajíčko spôsobuje väčšinou závažnejšie reakcie ako vajce, ktoré je dobre teplne upravené. Pozitívom je, že alergia na vajíčko má väčšinou dobrú prognózu, ako už bolo spomenuté, že dve tretiny detí ho tolerujú do tých 7 rokov a čo sa týka tej liečby, základnou liečbou je dieta, čo v podstate nutričný problém tak veľký nie je a obvykle sú bielkoviny vajca tolerované v tom pečive, cestovinách, kde je ich malé množstvo a sú dobre teplne spracované. Vysoké riziko reakcie aj na teplne spracované vajíčko očakávame skôr, keď sú vysoké hladiny tých protilátok krvi špecifických IgE a Skôr tá mimoriadná pozornosť opatrnosť tá je nutná u pacientov, u ktorých sa prejavila už anafylaktická reakcia. Ďakujeme za odborný pohľad na vec. O alergii na vajce sme sa rozprávali s pani doktorkou Zuzanou Abafiovou z ambulancie klinickej imunológie a alergológie Imuline. Už teraz pre vás pripravujeme ďalšie zaujímavé témy, tak si nás vypočujte aj na budúce. Tento podcast vám priniesol kraj Moderné slovenské potraviny.